stovky. Dobre. Koľko si to chcel? 40 sekúnd. Je dúfam, že dokážete každé 40 sekúnd. Divák plávne. Tak? No tak som zvedavý, kámo. Práčka. A stovky? Nemáš, dobre. Inak potom, aby ste vedeli, do tej replay pôjde prvý. Môžete sa troška odsunúť, aby videli. Môže sa postaviť. Keďže si není porúca. Poprosím. OK, aby som vám predstavil porotu. Čiže Bio, freestyler, dosť nami. Vidím, že to nepoznajú ako. OK, ďalší je Kalansko so Žarom Nadrom, B-boy, Bios. Viete, že som, čo sa... On to nevie, však si nevedel, ako tu proste modal. No, on tu proste nevie. Ale možno nám niečo ukáže nejaký ten popín a podobné vyjadrovačky. No a ďalší potom je Damian Carston, DJ, ktorý už má dosť skúseností na to, aby mohol proste dávať ruku na jednu na druhú stranu a má nejaké betle za sebou. A my sme sa bevili, ale? To bolo. Dobre, takže začneme prvým reperom a máš Brako na to 40 sekúnd. Dobre, môžeme začať? Pripravený, ready? Mám. Dobre, poď. OK, čiže sa vám to spomínala, to mi je dále momentálne teraz si nakladol kromě povyšila táto disciplína, tento freestyle nitra. Ďalej nech drheme dávno, tej dále budú ako a my nemeníme v tejto hudbe kamaráde, počuť delíme, všetci sme v pohode. Nevím, nepočul som vonka, ale možno kamaráde budem pre iných ten pokrát, som ten, ktorý zadeli tú hudbu 8 míla. Inak kamaráde vníma toto si na tento chalán, keď tu dávalo, tak všetci tomu tiež, to mi zabije to kamaráde 40 sekúnd. Idem, stále 10 sekúnd to mi bude dávať kamaráde, kde tu do štafetu, ten musí sa bude kamaráde, dáva tu na zlavý iný kamaráde, možno nemáme tu sa vydali, máme sa po kamaráde, ide sa poč kamaráde, dáva kamaráde. Konec. OK, kámo, dobre. Takže poďme, replavi. Dobre, ďalší je Aret. Aret, môžem ťa poprosiť? Dvojku vyššie poprosím. OK, poďme? Poď. Je to 8 mila, mne je jedno, čo si robíš, radšej to robíš, čo lebo ty ideš hore, mne je jedno, koľko máš, koľko máš 50, mne je jedno, čo sa robí, je to 8 mila, je to sláva. Poď. Je to nová pekárina, je to nová línia, radšej to robíš, čo lebo to bude sláva, je mi nová línia. Dobrá, Brako, dobrá. Poďme. Ľudia troška akože podporu dajú, nemusí taký. No, OK, takže ďalší fan na holenie je Eter. Eter? Čau, bratma, Poď, 40. OK, takže zdravím vás, ja som Eter. OK, teším sa, nové známky, mám na sebe opičí sveter, ja každého iný meter, máte ten môj kamarát, prosím, neber. Takže áno, dajte trošku väčšiu podporu, lebo dávaš sa zatiaľ nezazaraného otvoru. Ale od stolu som sa nepostavil, teraz som tu nitru pozdravil, no tak poď s nami a zažuži si túto noc. Naozaj kamarát, predtým túto skutočnosť, lebo sú tu ľudia, ktorí to zajebú dneska. Je tu rodina Bio z Piešťana, je tu Eter z Nových Zámkov a doniesol si pár kurva Nových Zámkov. Dobrá. OK, ďalší pán. Juroveský. Dobre, poď. Máš 40 sekúnd, poď. Čau, chalani, je tu nová kapela, som tu jako strela, som tu jako jebnutá hela, očka, chlapci, dneska budete so mňa mať čistý helák. Budete mať čo chcete, odo mňa sa veľa dozviete, čo na mňa poviete, to som ja na more, asi ma tu poznáte, dúfam, že to je tak možné, jak farby rozoznáte, dúfam, že viete, kto som si rozumieť od Ďurík, si ten
pamätať, že títo chlapci zatiaľ nevedeli dobre dať, ale to, že som ja vám ukázať. Jak Kristal zanepať a kapelu dať, nemusí byť ako roznička, alebo čase nechcú vedať, ale nie, že sa len proste zrejme tváre mi ide odpadla. 13 rokov proste stará škola prakti chovala. Viete ľudia, čo to znamená, keď pustí mi chvíle stíli zo mňa, čistili na tým gamami. Ja vás zrejme nemám vlastný mám podáme, koľačo. Idem na vás, ja si do hangov a idem si po svoju. Lebo nemusím tu túto poďom. Jo, ešte 15 sekúnd vám stále, ale môj povie, začne, mám, nemusím sa predstaviť. Lebo viete, ja si... Jo, konec! Dobrá. To ty máš nepúca. Dobre, takže ďalší za navolenie je Azuri. Azuri je tu. Počkaj. To si mi tu nazývaš. Je tu Azuri? Páči sa. Počkaj. Poď, počkaj. Čauku, zdravím vás Azuri, chcel som sa opýtať, kto som sa došiel dneska nahúliť. Zdravím vás tu, ale to, že budem tu vyprávať ako Laboty 300. Dneska vám by som chcel toto niečo predviesť, dostal som na hlavu takú predzvesť. Dneska vraj tu bude riadne dusno a k tomuto chlapcovi predo mnou to ušlo. Nevadí, kámo, ja nesom žiadny kušlo a dávam toto, lebo ma to tak baví. Počúvajte chlapci, nemám to sú žiadne stavy a na vás som tu dneska odhodlaný. Verím tomu, že tu dneska rap oživíme. Dneska to tu bude fajnové a žiadne iné. Dneska to tu bude Morenová pekáreň a žiadna Božičovná lekáreň. Čau. OK, kámo. Dobre. Ďalší pán.
hezky, pán Spreliesky, chlapci,